Ja by som veľmi rád privítal obidvoch bratov Pukalovičovcov už na tretíkrát a dal by som im slovo. Už stačí. A teda môžete kľudne odprezentovať vašu časť. Ešte informácia, keď budete chcieť dať otázky, buď priamo sa môžete opýtať, alebo druhá alternatíva je cez našu aplikáciu, ktorú, neviem, či sa zobrazí QR kód. Teraz. Čiže tí, čo ste takí hamblivejší, ja mám dceru takú, takže kľudne si môžete cez QR kód položiť otázku. Máme kolegu, ktorý, však už sme si možno aj zvykli, urobiť triedenie, ktoré sú vhodné, nevhodné, politické, ale nie, to si robí srandu. Čiže budete sa takto prostredníctvom nás pýtať otázky, na ktoré chcete odpovede. 20 minút zase prezentácia, 20 minút diskusia. Takže odovzdávam naposledy už slovo. Príjemný dobrý deň, ďakujem pekne. Chcel by som sa na úvod samozrejme poďakovať najskôr chalanom, že zorganizovali takúto konferenciu a pripravili takýto priestor. Ja úprimne sa aj veľmi teším na aj kolegu z Českej republiky a teším sa hlavne aj na ten prieskum, pretože to, čo aj s Peťom vám chceme povedať, určite pokúsim sa, ja som známy tým, že aby som aj vybil mikrofón, čiže pokúsim sa byť najstručnejší, ak sa dá, a potom bude viacej hovoriť Peťo. A tú druhú časť určite vy sa pýtajte, dobre, lebo to, čo tam potom aj uvidíte, môžete si tie prezentácie v kľude aj zobrať, Peťo vám dá také vizitky, kde sú tie prezošky. Nie sú to žiadne tajné informácie. Snažili sme sa zhutniť niečo, čo 20 rokov spolu robíme. Toto sú tie naše vlastné akcie. Zúčastňujete sa toho ČSOB Bratislava Maratón, Telekom Night Run, DM ženský beha, Letap cyklistika. Neviem, že či ste aj aktívni účastníci, niektorí sú, to viem. Takže či to bude pre vás ako novinka, alebo tie eventy poznáte. A to, čo vidím ako super vec práve na dnešku, je to, že už sa nechceme baviť o tých víziách toho, že jak super vyzerá tam branding a jak nalákať ľudí na akciu a tak ďalej, ale chceme to položiť ozaj do roviny nejakých reálnych čísel, preto som aj rád, že v tej poslednej časti tej diskusie budú aj výsledky zase nejakého prieskumu, lebo veľakrát hovoríme pri športe o takých pocitových veciach a pritom my už, dá sa povedať, že všetko už máme odmerané. My vieme, koľko nám ľudí chodí na akcii, akú majú vekovú štruktúru, vieme principiálne aj koľko zarábajú, koľko míňajú na tých eventoch a toto vieme aj v rámci našich eventov. A pomáhali sme na posledné obdobie dvakrát s majstrovstvami sveta v ľadovom hokeji, dvakrát s Jasnou, so svetovým pohárom, teraz v lete s majstrovstvami Európy v plávaní. Čiže vidíme to aj z pozície toho, že aký majú tieto akcie prínos ekonomicky, nielen, že sú to naše vlastné eventy, kde si to vieme proste nejako manažovať, ale kde sú to eventy ozaj veľké medzinárodné, ktoré sa vlastne konajú aj v iných krajinách. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby presne sme si to nejak vedeli oddefinovať, pretože je to taká novinka v nahliadaní na to, že stále, a nemyslím si, že to je problém, že by to či už samospráva, štát alebo regióny nejakým spôsobom nechceli akceptovať toto celé, ale dneska sa na organizáciu a na konanie športových eventov môžeme pozerať nielen z pohľadu toho, ako to je. Zatiaľ sa vníma, že OK, obmedzujeme dopravu, potrebujeme nejakých extra policajtov, musia po nás vyčistiť ulice, dávajú nám OK, čiastočne nejaké promo, ale čiste z pohľadu aj toho, že ten štát a región a samospráva, keď investujú do toho, že akcie sa pritiahnu, lebo tak to je všade vo svete aj, však to nie je náhoda, tak oni vedia na tom priamo zarobiť a zarobia oveľa viacej a násobne viacej, ako vôbec do nás svojím spôsobom investujú, že tie akcie, že nám dajú nejaký support a nejakú podporu na to, aby tie akcie sa vôbec mohli konať. Samozrejme, tiež do toho štádia sme dospeli po nejakých rokoch, v nejakom vývoji. Pred 5 rokmi sa nám podarilo vlastne, nás oslovilo ASO, to je organizátor Tour de France, na spoluprácu na takom projekte, že Letap, to sú také jednodňové cyklistické preteky, ktoré majú akože parametre Tour de France etapy, ale sú v rámci amatérov a hobby cyklistov. A vlastne trošku sme cez toto celé a teraz už 5 rokov robíme tú akciu na Slovensku, sa nám podarilo tento rok spraviť úspešne aj Dubaj a Poľsko a cez to sme trošku vnikli do tých vzťahov ozaj tej veľkej agentúry, lebo tá je asi možno jedna z najväčších na svete. A
a proste vidíme aj to pozadie. Proste dneska sa krajiny uchádzajú o to, aby mohol byť Grand Depart, to je tá prvá etapa alebo prvé 3 etapy Tour de France, aby vôbec sa tam mohli konať. Vedia, že musia investovať, to sú sumy rádovo možno 10, 15, 20 miliónov, ale napríklad teraz myslím, že 2 roky dozadu sa štartovalo z Florencie, z Talianska, že si to vyrátali, že priamy ekonomický efekt toho bol, že krát 10. To znamená, v preklade štát dal a pomohol tomu organizátorovi, lebo tam musíte dávať rôzne štátne záruky a tak ďalej, sumou 10 miliónov, dajme tomu, ale prinieslo im to priamo cez dane a všetko ostatné ďalej 100 miliónov. Nehovoríme o nejakom, že marketingovom pohľade na náhľad krajiny, prezentáciu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto sú čísla, ktoré akcie, toto je niečo iné, zase slovenské reálie, ale takisto aj potom vám to Peťo ukáže, že na tých číslach uvidíte, že keď tá podpora nejaká príde, tak potom ten efekt pre tú samosprávu, štát môže byť výrazne násobný tomu, čo vlastne investujú do nás. Je to taká, nechcem to úplne nazvať, že Pandorina skrinka, je to taká téma, o ktorej sa moc zatiaľ nediskutovalo, ale myslíme si, že je na čase ozaj, aby sa aj táto téma otvorila, lebo možno šikovné samosprávy a to využijú ako potenciál na to, že nielen prilákajú ľudí a spravia si dobre PR, sú to podujatia, kde je väčšinou dobrá atmosféra, ľudia sú proste happy, dostávajú zo seba tie endorfíny, keď sa im podarí dostať sa do cieľa, čo sa druhej väčšine našťastie podarí, tak majú aj potom taký dobrý pocit, že tie akcie sprevádza dobrá nálada, ale môžu mať aj zaujímavý ekonomický prínos, čiže vonkoncom tu už to nie je len o tom, že musia nám vyčleniť nejakých, hovorím, policajtov, nejaké obmedzenia dopravy a úpravy MHDčky a podobne, ale je to o tom, že môže priamo ten štát alebo samospráva na tých akciách zabenefitovať. Čiže Peťo vám to potom ukáže asi v detailnejších číslach. Ja keď vás môžem poprosiť len, že spustíte chalani tú prezentáciu tých eventov, takú veľmi jednoduchú o tých emóciách. To je vlastne Telekom Najrad, nočný beh, tam sme mali 18. ročník, tento rok 6 000 ľudí bolo. Maratón, naša najväčšia akcia, 20. ročník sa nám podarilo zorganizovať, tam sme mali 17 000 za ženský beh, to je niečo, čo nám totálne vybuchlo. 10 000 bát na štarte tento rok, ozaj super atmosféra. Čiže toto je na konci dňa tá emócia, tá, o ktorej možno sme hovorili v minulosti, že ako urobiť preto a čo urobiť preto, aby sme tých ľudí na tie eventy nalakali. Samozrejme, to je stále nekonečná téma. Možno nie len na Slovensko, ale aby sem prišli ľudia aj zo zahraničia. Napríklad na tom maratóne máme asi 30% účasť cudzincov. Teraz sme boli cez víkend prezentovať na druhom najväčšom maratóne vo Francúzsku v Nice a ja sme boli prekvapení, že koľko ľudí akože Bratislavu vníma, že my vôbec nie sme ako mesto nejaké, že neznáme, že vôbec sa nemusíme podceňovať. Ani preceňovať samozrejme, ale vôbec nepodceňovať, takže zhruba 20 až 30% účastníkov tých našich akcií sú cudzinci, oni so sebou nesú ďalších, pretože je také percento, o tom Peťo povie viacej, európsky vyrátané, že koľko ľudí prichádza s tým samotným účastníkom, lebo to není o tom, že ten človek príde sám, ale chodí s ním rodina, kamoši, priatelia. Strašným spôsobom funguje teraz také niečo, čo sa volá, že akože športová bežecká turistika, že proste vyberáte si destináciu, kde sa idete pozrieť aj podľa toho, že či sú tam nejaké podujatia alebo nie sú. Mne sa takto podarilo sa včera šťastne prihlásiť na Rím, na maratón, už som to chcel niekoľko rokov urobiť, tak idem to vyskúšať teraz v marci. Čiže toto sú asi veci, ktoré vám Peťo popíše a určite sa potom pýtajte, keď budete mať tomu akékoľvek otázky, nie sú to žiadne tajnosti. Sú to veci, ktoré keď spoločne, pýtal som sa chalanov, že kto tu ste, že ste tu zastupcovia firiem, agentúr a tak. Keď sa proste to celé bude vzmáhať a tie eventy budú lepšie, tak nám to každému bude len pomáhať. Super. Dobre, ja za mňa v podstate doplním Joža tým nejakou prezentáciou. To, čo dneska je a to, čo vám povedal, je práve to zaujímavé na tomto, že dneska tí ľudia trávia dovolenky, vyberajú si čas, trávia chvíle tak, ako chcú aktívne v spolupráci s tým, čo chcú zažiť. Čiže vyberajú si mestá, veci. To, čo sa aj my snažíme vysvetliť, tak čo Jožo to povedal, že doteraz to bolo kvázi na Slovensku také tabu, ale bohužiaľ sme dovneska, alebo dlhodobu sme nemali niekoho ako partnera, s kým sa o tom vôbec dalo baviť. Šport patrí pod školstvo, aj keď ja stále hovorím, tak jak som to povedal minulý týždeň v Košiciach na športovej konferencii, my nepatríme pod šport. Tá irónia je, že áno, sme športové podujatia, ale my z okolností zrovna Bíkul, ako keby táto naša podľa športová stránka, sme úplne niekde inde a my sme v zdravotníctve.
zdravotníctvo je to, čo my vieme podporiť oveľa viac. Hej? Pretože ľudia, ktorí hýbu sa, ste to vy, každý z vás, ktorí dneska idete do roboty, po obede si idete zabehať, ale aj idete na naše podujatie. Nie sme postavení my na nejakých elitných pretekárov, nestávame naše podujatie na tom, aby nám došli svetoví pretekári, ale stávame to na tom, aby nám došli bežní ľudia, aby ľudia zdavu. A preto si myslím stále, a stále to hovorím, že my sme možno viac prínosom pre zdravotníctvo. A vieme to z prieskumu zo Škandinávie, kde pred 5 rokmi spravili veľký prevrat v masových športoch, nie v profesionálnych športoch, ale v masových športoch, kde im povedali si, že idú investovať. Myslím si, že 400 miliónov do 10 rokov a v prvých 5 rokoch sa im to vrátilo na zdravotníctve na veciach už 2 miliardách. A tam je presne vidieť to, ľudia sa hýbu, športujú a aj minulý týždeň na tej konferencii to bolo jasne povedať, prieskum, jak detí menej, jak sú viac choré a jedno s druhým, takže akože tam sa o tom dá veľmi, veľmi hovoriť. Ale to, čo je podstatou tohto celého, že kvázi sme do dneska nemali moc priestor, komu povedať o týchto číslach. A je pravdou, že aj my sme potrebovali dospieť za tých 20 rokov, dať nejaké dáta, čísla, porozprávať sa so svetom a dať dokopy niečo, čo podľa nás dáva absolútny zmysel a nie sú to len nami vymyslené čísla, je tam veľa z Berlína, je tam veľa z iných veľkých podujatí a je tam vidieť v tom, že čo my dáme do toho, tak sa vracia, ale toto už Jožo povedal, to sú tie naše najväčšie podujatia jednotlivé. To, čo je zaujímavé, tak jak Jožo povedal, že sa nám podarilo cez ten Let Up Slovakia by Tour de France, cez ASO dostať v podstate aj do Dubaja. V Dubaji plánujeme minimálne do roku 2028 až 2029 ďalších 5 podujatí, takže už budúci rok máme v januári Dubaj, v novembri by sme chceli Abu Dhabi a postupne ďalšie krajiny, Ras Al Chaimu a podobne. Rovnako sa nám podarilo otvoriť Poľsko, kde vidíme ten obrovský nárast, ten trh je nekonečne väčší oproti nášmu a tam by sme minimálne 2 preteky chceli spraviť do budúcna a máme zatiaľ do 2027 ambíciu otvoriť aj Rakúsko. Takže to je presne to, kde sa dokážeme ako keby rozvíjať a kde vidíme tie trhy, už vieme porovnávať tie krajiny, už vieme, ako sa tie jednotlivé krajiny správajú k vám. Vidíme to, čo možno v tom zahraničí, ako hovorím, Dubaj, som to povedal 100-krát, sa nedá porovnávať s ničím. To je proste štát v štáte, kde je to neporovnateľné, ale už vidíme v Poľsku, vidíme v iných krajinách, že jak sa ten turizmus a jak tie samosprávy vnímajú vás. A keď prinesiete niečo unikátne, ako sa o to bijú. To Poľsko je v tomto ešte teraz také zložitejšie novou vládou a to predchádzajúcou, keď sme my začali, tak sme boli na veľkej konferencii v Poľsku, kde nám prezentovali, že oni spravia ročne 260 európskych a svetových v rôznych kategóriách podujatí. Len preto, lebo to prináša presne pre ten štát prínos. Dokonca dneska v Košiciach, a tam je to krásne vidieť na Slovensku, kde primátor Košic povedal, že to je šialené, oni za 3 roky spravili bazén, futbal, myslím, že hádzanú, atletickú, tenis, hej, a hovorí starosta, že najväčší problém, ktorý dneska majú, a to je reálne, dostávať hotely. Hej, že oni vystavili športovú infraštruktúru, už sa tam tie zväzy a športy rýpu, ale oni k tomu nemajú ako keby dorobenú infraštruktúru. Hej, takže a tam je to presne vidieť, že je tlak na samosprávu, tlak na nich, že poďme robiť, poďme stavať a tým pádom to hneď prináša ekonomické peniaze do toho štátu. Tu sú nejaké nárasty, samozrejme prirodzene 2020 to ide hore, to, čo som povedal a to, čo hovoríme my stále, tie podujatia rastú a budú rásť. Je jasné, v Bratislave máme nejaké limity, aj po Slovensku máme nejaké limity, ale stále to vidíme, že ten záujem tých ľudí je. Sú podujatia, ktoré sú enormné, ako je napríklad ženský beh, ktorý nám narastol zo 6 na 10 a možno na 12 by narastol. Tento rok, možno budúci rok chceme až nejakých 13-14 tisíc. Maratón má tiež nejaký strop, ale tí ľudia to chcú a tí ľudia sa chcú hýbať, tí ľudia sa chcú presúvať, chcú chodiť a zbierať zážitky. Tu sú jednotlivé dáta, tie základné, to znamená počet ľudí, to, čo je návštevnosť v eurovej, nie je daná s tým, že my by sme si to vymysleli. Prvá, príklad pri maratóne je to markantné, máme 3 údaje. Prvý je náš ako účastníkov, druhý je eurovej, ktorá je meraná znútra zvonka a tretí je z dronov, ktoré nám monitorujú trať kvôli bezpečnosti
a aj počítajú a rátajú ľudí, ktorí sú, či sa niekde zhromažďuje väčšie množstvo ľudí, či je menšie množstvo ľudí, keby bol nejaký problém, upchaté cesty, doprava. Takže to sú dáta, ktoré zbierame. Hej. To znamená, že v Eurovej vnútri, v okolí maratónu počas 3 dní prejde 281 000 ľudí. To znamená, to je absolútne najväčšie športové podujatie, lebo keď to porovnáme s futbalom, s hokejom, ktorí sú samozrejme najväčší, tak nemáte šancu dosiahnuť pri dnešných štadionoch tieto dáta. 74 krajín sveta, minimálne ďalších 30 000 ľudí sprievod ľudia popri trati. To sú dáta, ktoré sú z našich prieskumov, pretože tým, že sa snažíme cieliť dneska tú reklamu, snažíme sa pracovať za posledné 3 roky enormne so sociálnymi sieťami, s dátami, so všetkým, tak vieme, koľko ľudí, kde sa chodí, koľko chodí kamarátov, bude to tam aj vidieť a podobne. A tak, jak hovoríme stále, že tak, jak Jožo povedal na začiatku, že samosprávy sa najviac ťažujú ne na náš prínos, aj na to, že uzavierame cestu a podobne, tak my stále hovoríme, ak nechcete byť obmedzení a chcete prejsť, tak nech sa páči, trať je voľná a pre tých bez toho, takže môžu ísť bežať a tam je to voľné. Ja ťa tuto možno doplním, že toto si pozrite, túto časť, že všetci sa na to pozerajú doteraz, že udeje sa nejaký event, deň, 2, 3, podľa toho, ako je veľký. Ale tí ľudia, príklad maratón, vy keď sa pripravíte na maratón, vy minimálne 6 týždňov sa musíte pripravovať, to sú 4 mesiace. Vy si kúpite minimálne jedny tenisky, nejaké oblečenie, raz sa zraníte, čiže navštívite fyzioterapeuta, maséra, pojete všetky možné doplnky výživy, ktoré vám majú pomôcť a tak ďalej, že vy tú investíciu, viete, teším sa, že niektorí sa smejete, lebo my veľakrát, a teraz ak samozrejme spustili sme registráciu zase na maratón, tak challengeujú nás všetci za výšku štartovného, poviem, že 40-50 eur, ale ten človek do seba investuje v tej príprave, že 600-700 eur. A potom, kde má to finále, ten zážitok, tak ten nám ide ožundrať, že aký sme drahí a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, nie všetci, teraz máme ako ozaj dobrý záujem ľudí, ale že toto si veľakrát ľudia nedávajú dokopy, že koľko vy investujete vôbec na to, aby sa to udialo. A teraz nehovorím o cyklistike, o tých bicykloch. Keď sme robili prvý rok Letap Slovakia, tak brácha či Veličovci sú ambasadori a ich oco išiel tiež a on hovorí, že chalani, že kokos, že ja som si normálne že pripadal jak somrak s mojím 5000-ovým bicyklom v tom štartovom balíku, že proste ľudia sú dneska pripravení a zase nechcem to nejak globalizovať, ale je tu skupina ľudí, ktorá je pripravená investovať tie peniaze aj do seba, ale samozrejme aj do tej techniky, ktorá je potrebná k tým eventom. A toto sú všetko veci, z ktorých potom v konečnom dôsledku DPH, pozbudení ďalší ľudia robia a tak ďalej. Čiže tým len chceme povedať, že aj nad tým tak rozmýšľať, že nelen ten samotný event vygeneruje potom nejaké peniaze, ale to, že vôbec ten event sa udeje a namotivuje nejakých ľudí, aby sa do neho zapojili, tak zaktivuje už dlho pred tým samotným konaním tej akcie tých ľudí. Presne tak, jak Jožo povedal, my to vidíme dneska, február, marec, Chibo, Lidl, Decathlon. Všetci robia reklamu na športové oblečenie, na výživy, akcie, na veci, dokonca v dobe ešte, keď sme robili príklad s Nike a Adidasom s veľkými značkami, tak vždycky sme si mysleli, že oni sú tie značky, ktoré sa medzi sebou bijú a sú si konkurencia. A potom došlo z toho, že vôbec, že konkurencia i Nike a veciam je Chibo, Lidl a už vôbec nie Adidas, lebo tam tá cena je plus minus rovnaká. Teraz tá žena si ide kúpiť jedny elastiaky za 90 €, ktoré má čierne s bielým pasíkom alebo šedé s fajkou, ale v Chibe si kúpi 3 za 15 a radšej ich 3-krát otočí, hej. A to je presne to, čo, jak to Jožo povedal, tam máme ČSO bezimná séria, 4 podujatia, 6700 bezdcov, to znamená 4 mesiace kontinuálnej prípravy, 5 komunitných tréningov, 90 škôl, to znamená detské hry po školách a podobne a 122 tréningov ich jazd pri Letap. To znamená presne podpora, DPH, dane, malé obchody, veci, výživové doplnky. My to vidíme, jak to okolo nás rastie. Hej. Pravdou je, že našim najväčším problémom je, že tí globálni hráči, lokálni hráči rastú a darí sa im, ale na naše potreby sme tak veľkí, že nám nevedia nás pokryť. To znamená, že ja keď poviem niekomu, že potrebujem 10 000 jonťakov alebo 15 000 niečo na maratón, tak ten sa prevracia, lebo to je jeho ročná spotreba, ktorú investuje do 20 influencerov a ďalších rozdá. Alebo potom je to globálny, ktorý sme zase nezajímavý trh. Takže stojíme niekde v strede, že vlastne pre globálnych hráčov veľkých je ten náš slovenský trh síce zaujímavý už pri tých našich číslach, ale až dneska, v
tým, že sme sa s letápom presunuli do sveta a otvorili sme rôzne trhy a vieme ponúknuť tomu globálnemu hráčovi nielen Slovensko, teraz myslím pri cyklistickom. Mám zajtra stretnutie so značkou cyklistické s bicyklami, kde 5 rokov nevieme získať na Bratislavu, pritom boom, všetko nevieme získať partnera na bicykle, hej. Ale dneska pri Poľsku, Dubaji, Slovensku a potenciálne do roka Rakúsku do 2, tak už sme veľký hráč na trhu a už sa na nás všetci ináč pozerajú. To je úplne prirodzené. Takže na slovenských, na lokálnych, ktorí tu všetci rastú, my im v tom pomáhame, že rastú, však my držíme všetkým palce, ale oni nevedia nám pomôcť. A globálnych sme zase ako Slovensko nezajímaví. To je vidieť, akože myslím, že všetci, kto robíme zo športových značiek, kde roky sa boríme s tým, že Však môžeme na aktuálnom príklade, mali sme teraz asi 6 rokov zmluvu s New Balanceom, čo je značka, ktorá teraz akože veľmi je progresívna, je partnerom New Yorkského maratónu, Londýna, Valencie, čo sú najväčšie podujatia, no ale tak teraz už na ďalší rok s nami nepokračujú, lebo proste cieľom ich sú presne tie veľké. Čiže my sme sa dostali do takého zvláštneho vakua, že pre lokálnych mnohých je už počet tých ľudí a tie požiadavky, ktoré sú vyplývajúce z toho počtu ľudí príliš veľa, ale zase pre globálnych sme ešte stále málo, lebo tá trhová ekonomika a tá trhová sila tu nie je taká veľká. Je to veľmi jednoduché. No. To, čo ukazujeme, alebo to, čo chceme povedať aj samospráve, aj mestu, aj štátu, to nie je len v ekonomike, je to obrovský PR priestor. Zase to vidíme najlepšie a globálne, keď to povieme pri Letap Slovakia, kde vďaka tomu, že máme možnosť byť pod ASO a s nejakou veľkou globálnou značkou, tak dokážeme sa dostať príklad na 7 minút do živého vysielania Tour de France počas preteku. A tak to aj na Slovensku to vysvetľujem niekomu, nikto tomu nerozumie, v Dubaji wow, v Poľsku wow, na Slovensku to je akože čo, no jasné, a čo z toho budeme mať? Hovorím to, že si nevieš kúpiť reklamu, to si nevieš kúpiť. Proste nevieš, pretože neprídeš do ASA, zaklopeš a povieš, že dobrý, a my sme chceli v priamom prenose. Sorry, my už to máme dávno predané, roky dopredu. Ale to Slovensko, krajina a to mesto, ktoré my ukážeme, tak práve to je ten obrovské PR-ová hodnota, ďalší prínos, ktorý my prinášame na to, že ten event nám robíme. Hej? Tuto vidíte, toto je ten koeficient, čo som na začiatku hovoril, 1,8. Je to napríklad teraz potvrdené, mesiac dozadu bol berlínsky maratón, jeden z najväčších na svete. Ešte pred akciou dali, že ekonomický dopad a prínos pre mesto a región 400 miliónov. Tuto je to tá metodika, ale že 400 miliónov bolo jedna akcia. Samozrejme, však to mesto investuje, tam bolo policajtov neskutočne a všetkého toho ostatného, ale že proste vedeli vygenerovať neskutočné príjmy. Čiže tam je ten koeficient 1,8, že nie je to len o tom účastníkovi, ale je to o tom, že niekto s ním ďalší príde. A plus je tam tá vec, že tí ľudia neprídu len na ten deň, prídu aj na dlhšie obdobie. To je napríklad len z takého lokálneho pohľadu, keď by vás to zaujímalo, že my pri tom maratóne máme asi také rozdelenie, že 25-30% sú cudzinci, asi 40% sú Bratislavčania, to tak plus minus nám to sedí na všetko veľké. Možno s výnimkou nočného behu, tam ten je výrazne viacej len o Bratislavčanov a 30% sú Slováci. To znamená, že zase ako z krajiny. Čiže tiež skupina ľudí, na ktorých sa možno až úplne opomíňa, lebo aj oni prichádzajú do tej Bratislavy a veľakrát prídu presne s tým, že chcú mať úplne rovnaký zážitok, jak tí cudzinci. Že chcú vidieť ten hrad, chcú vidieť teraz, ja neviem, niečo nové, čo sa v meste postavilo, tiež tu ostanú 2-3 dní, čiže oni možno vyspendujú to isté, čo vyspendujú tí cudzinci a sú tiež rovnakým kvázi motorom a prínosom preto. Čiže nie je ten ekonomicky, nezvyšuje tú hodnotu toho benefitu pre to mesto, región, štát, len zahraničný účastník, ale bez problémov aj vlastne Slovák mimo Bratislavský, ktorý sem musí prísť na akciu. Je to vidieť, že v podstate koľko ľudí príde, koľko spendujú. Hovorím, tieto dáta sú z našich prieskumov, ktoré robíme a robíme to aj v spolupráci s ČSOB, robíme to pre nás, robíme to aj pre našich partnerov, takže to je presne vidieť, ak to je. A poslední tí diváci, tam sme spolupracovali s Berlínom, ktorí fakt vydali neskutočnú metodiku o tom, teraz nám ju aj poslali a aj sme s nimi o tom bavili a tam je vidieť presne to, že ten divácky zásah, ten pretekový je jasné, v Berlíne je to v miliónoch eur, u nás je to tiež už v miliónoch, ale tam je to v stovkách, u nás v desiatkách, ale je to reálne, to nie sú vôbec čísla, ktoré sú vymyslené, to nie sú vôbec čísla, ktoré by boli nepravé. Akurát si to nikto neuvedomuje a málo sa o tom na Slovensku rozpráva, že takto je reálne. A to bolo vidieť dneska, ja som mal minulý týždeň prezentáciu, prezentovali tam majstrov sveta vo futbale
Ona išla, pani riaditeľka išla predo mňou, ja som išiel po ňou a tie čísla boli skoro identické a sme sa smiali a práve my sme to videli pred podujatím, teda tou konferenciou a presne to bolo povedané, bolo ukázané masový šport, to znamená profesionálny šport, majstrov sveta v Európy vo futbale 21, čo prinesú, jak tí ľudia fungujú a potom bolo ukázané náš pretek, ktorý je pre úplne inú skupinu ľudí, ale presne bolo vidieť v tých dátach a v tých číslach, kde sme skoro na 3-4 eurá boli identickí a to sme o sebe nevedeli, dokiaľ sme nevideli tie prezentácie. Čiže to nie sú hlúposti, to je realita. Ukázalo sa to u nich, ukázalo sa to u nás, ukázalo sa to v Prahe, kde nám dali podobnú prezentáciu, ukázalo sa to, nehovorím, v Berlíne. Takže... Toto len, aby ste si vedeli predstaviť, že čo obsahuje tých 60 alebo 50 eur, to je presne, to je, že je to obed, to je nejaké nápoje, káva, to sú suveníry, to je MHDčka, to sú proste také základné veci. Tam je 2025, ale robili sme to aj 2024, 2023 a plus minus tie čísla sú rovnaké. Čiže tam zatiaľ vidíme, že tá utratovosť je tá istá, čo ale už vidíme za tento rok, je, že prevažne Slováci mimo bratislavsky už nechcú investovať toľko do ubytovania, že už nám chodia proste na poslednú chvíľu. Máme aj nočný beh na Donovaloch v Tatrách, kedysi bolo 4-5 rokov dozadu, že ľudia prišli, spravili si z toho taký akože víkendový čurbes. Teraz nič, prídu pred pretekmi, odbehnú, sadnú potom všetci do auta, už sa tam ani neobstravujú, aj keď v tých Tatrách večer sa najesť, to je tiež také, akože to je väčší challenge, ak dáte kopce bežecky, ale že už proste na tom tie, jak by som to povedal, tie vedľajšie náklady, ktoré im vznikajú s tou akciou, akože z roka na rok klesajú. Tam je vidieť, že proste tá naša ekonomická situácia ide dole, že na tomto my jednoznačne vidíme. Že my to nevidíme na štartovnom alebo na účasti, že by ľudia na tie akcie zatiaľ neprišli, tam zatiaľ našťastie nie, ale vidíme to na tých vedľajších nákladoch. A to je proste úplne opačným spôsobom ide to zahraničie, že ten zahraničný účastník príde a on chce všetko vidieť. On sa ani tak nepozerá na cenu, on chce proste všetko vidieť, že on má. A tu je vidieť v podstate ten sumár toho, tých 14 miliónov, potom to bude ďalej rozbitých, čo zhruba 14 miliónov nám vyšlo a vychádza, že je prínos toho, tých našich podujatí, čo my robíme. Nie je to malé číslo, z čoho sú pozostávajú bezcyklisti, sprievodné osoby, diváci, organizátor. V jednoduchom my tým, že objednávame rôzne služby, stány, veci, zábrany, neviem čo, zase tí platia dane, my sami platíme dane, máme obrat 7 miliónov eur ako spoločnosť, ako Bikul, tak si stačí vyrátať, koľko ročne zaplatíme dane, koľko ročne zaplatíme DPH, už len to je to. A nebudeme sa tváriť a povedal som to minulý týždeň, nehovorím to preto, že by niečo my, ale reálne zo štátu nič nedostávame. Reálne za 21 rokov boli jediné peniaze, ktoré sme niekedy akokoľvek dostali, bolo zo Slovakia Travel a tam to skončilo. Takže my nie je to o tom, že teraz sa niekde nám... My to chceme reálne ukázať na tom, že aha, pozrite sa, toto je to, čo tie podujatia vedia generovať, toto je to, čo my žiť budeme, keď nám štát pomôže, budeme žiť, keď nám nepomôže, rovnako budeme žiť. Nám sa život nezmení, ale je kopec podujatí, ktoré by to pomohlo a aj z dlhodobého pohľadu pri tých veľkých podujatiach plánovania. Ja som to videl pri organizácii majstrov sveta v Jasnej, keď my sme otvárali Jasnu v piatok alebo v sobotu ráno, štátu sa tých 900 000, čo do Jasnej dalo, v ten deň vrátilo. To nebolo všetko to, čo bolo potom v horizonte zo stredu mesta alebo zo stredu Jasnej v 35-kilometrovom okruhu boli všetky kapacity ubytovania vybukované. To znamená, že svetový pohár, keď sa otváral v sobotu ráno, tak už v tom momente sa štátu vrátilo tých 900 000, čo dal ako podporu. Áno, proste problém, ktorý musia pochopiť, že berieme z jedného košiara, vraciame do druhého, prípadne do tretieho, ale do toho košiara sa to vracia a štát je spoločná misa. Oni to berú stále, že ale nám sa to nevracia. Rovnaký problém máme z Bratislavou, ktorý hovorí super, ale teraz nechcem trepnúť, spotrebná daň alebo daň z ubytovania, vďaka tomu, že není hlavné mesto, nejde do rozpočtu mesta. Keď to robíte v Tatrách, tak statier to ide priamo do obce Štrba. Keď to robíme v Bratislave, tak peniaze z ubytovania z dane sa vracajú do štátneho rozpočtu, nie do mesta Bratislava. Takže mesto povie do samosprávy. Čo my z toho máme? Aj tak to zarába štát, ale však štát je mesto je. Všetko by malo byť jedna premisa. Ja mi teraz vysvetlím, že halo, ale to je spoločná kasa. Áno, niekde my zoberieme, ale niekde vrátime. A tu je vidieť, že nie, že vrátime to isté, my vrátime ďaleko viac. Tuto je to. To sú v podstate zase tie čísla rozbité, to znamená, tu je to v rámci ubytovania a podobne. Aj napríklad v Bratislave, ona je rôzna, ona je niekde, že od 1 až do 3 eur, závisí to od toho, že aký je hotel. To je na osobu a noc, čiže závisí to od toho, že aký je hotel, kde je umiestnený a že koľko má akože hviezdičiek. No.
tu je v podstate, čo sa týka dane, DPH, čiže tu je to krásne vidieť, jak to je rozhádzané podľa jednotlivých mzdy, zase výplaty ľudí, však nám len na maratóne v DND robí 600 ľudí, hej, dobrovoľne platených, hej, samozrejme. Čiže sú to dobrovoľníci, ktorí sú platení a teraz, keď baráme odvody, veci, všetci sú prihlásení na dobrovoľnícke zmluvy, blabla, takže to sú všetko veci, ktoré padajú späť do toho štátu. To je pri futbale, sú to SBS-kári, ľudia v bufetoch, neviem, bufety, keď sa predáva, nie, tak asi viete. Takže to sú všetko peniaze, ktoré ten šport generuje do tej štátnej kasy. Tuto sú jednotlivé tie naše prieskumy, ktoré sme robili, rozabrané na koľko fanúšikov, hej. Stále my sa snažíme tým, že fakt, že posledné 3-4 roky pracujeme hlavne s dátami. Ja vám len toto ukážem na margu aj toho, čo Peťo povedal na tie Košice, že však na Slovensku máme 2 veľké maratóny, náš bratislavský a košický. A ten rozdiel strašný je v tom, čo sa týka napríklad toho ubytovania, že vidíte, že toto je robený prieskum čiste na Slovákoch, toto nie sú cudzinci. Že u nás všetci akože hľadajú, buď prídu na otočku, alebo bývajú takto, že na okolí, alebo prichádzajú ku známym a tak ďalej, že moc to ubytovanie nevyužívajú a tak ďalej, pretože prirodzene v Bratislave je koncentrovaných veľa ľudí z celého Slovenska, tak vždycky si niekto nájde nejakého priateľa, u ktorého prespí. V Košiciach je vždycky ten opačný problém, že oni majú vypredané všetko naokolo, pritom ten počet našich účastníkov je plus minus rovnaký 17 000. Oni tam majú, tie Košice sú vypredané a vybukované až po Prešov, Michalovce už pomaly 3-4 mesiace pred eventom, pretože tie kapacity ubytovacie v porovnaní s tou Bratislavou sú výrazne iné. Čiže vždycky aj tá lokálnosť má vplyv na to. A toto je v podstate posledná obrovská hodnota tých podujatí, ktorú si doteraz málo kto uvedomuje a o ktorej sa aj málo hovorí, tak ako aj o tých predchádzajúcich, ale toto je, že aký je ten zásah toho. Hej, my fakt, že sa snažíme globálne veľmi, veľmi silne robiť so sociálnymi sieťami, s newsletterami, s databázou, sledovať ľudí. Dneska principálne do marketingu, čo sa týka nejakého outdooru, televízie a veci, spendujeme nulu. Hej, v podstate nič, všetko robíme cez sociálne siete a rôzne zásahy a máme 3 ľudí na sociálne siete, máme v marketingu, máme chalana na sponzoring, čiže zhruba 6 ľudí vo firme full-timeovo sa venuje ako keby týmto dátam, veciam a komunikáciám a tu je to presne vidieť to, jednak jak sa nám to vracia na tých číslach, lebo tie čísla z minulého roka napríklad pri maratóne sú úžasné, ale aj pri iných. Hej, najväčší asi boom, ktorý sme zažili, ktorý sme boli absolútne PAF, bol v Let Up Dubai, kde sme dali von video a zásah malo cez 22 miliónov. 300. To je akože to je, viete, že to je, že úplne iný svet, že sme, a tiež sme netušili vôbec, akože úprimne, že do čoho ideme, do toho Dubaja sa nebudeme tváriť, že zase sme zožrali všetku múdrosť sveta. Sme tam došli na prvú tlačovku, potom máme tam takú agentúru, ktorá nám to načíta, potom tie čísla, tí tam bachli po prvej tlačovke, že 300 miliónov bol dosah toho, že oni proste takto tam vedia pošíriť. Ale tam je to reálne, pretože my to vidíme. Lebo tam pomáha strašne štát, to je podstatné, že tam je náš akože taký kvázi druhý partner, je okrem komerčných, je také akože ich ministerstvo športu a ono má záujem, aby sa to podujatie šírilo, lebo to pochopili, že to je to presne, čo im robí dobré meno. To je to, čo ráka tých turistov do toho Dubaja. Oni proste sú na tom, je to krajina, ktorá je založená nie už na tom, že majú ropu, ale je založená na turistickom ruchu. Čiže oni to vedia, že keď to proste podporia a rozšíria tú informáciu a tí ľudia sa budú zapájať, tak k ním tie peniaze prídu. Čiže oni nám pomôžu aj s tým zásahom proste. A to sú neuveriteľné čísla. To my keď sme videli, tak nám sa... Hlavne krásne bolo vidieť, aký trh marketujeme. Keď tu by sme spravili kampaň a investovali 50 000 eur do kampane, tak tam sme po prvý rok boli radi, že sme vôbec nejaké peniaze vygenerovali na marketing. Tak dali sme 50 000 eur, to ne, že nebolo vidieť. To bolo, ak keby ste to tu vyhodili, tak možno do kanála voda spláchla, že nič nula. Tak ak nemáte, neviem, 500 000 eur, tak ani neviete marketovať ten trh. Na druhej strane zase náš trh, áno, s 50 000 už pomaly sa tu dá akože hodne kráľovať aj celoročne. Hej. Takže to bola tak krásne vidieť. Ale na druhej strane už keď ste niečo spendli, tak sa to vrátilo 100-násobne. A to je presne to, čo my hovoríme, že ten zásah, tu je to vidieť, hej, že príklad pri maratóne, to sú nekupovaní, to sú neplatené príspevky, nič. Len jedno video sme mali cez 2,2 milióna videní. Hej. A to bolo presne to, že sa na tým roky pracuje, dennou robotou. Presne máme, kedy máme dávať tie zásahy, kedy dávať čo von. Ďalšia vec je, čo tí ľudia chcú vidieť. Vidíme to, keď dáme
nejakú reklamu, ok, viditeľnosť taká, keď dáme toto, v ktorej dobe, o kom, keď budeme hovoriť. Takže to všetko sú presne cielené veci, ktoré sa skoro mesiac, 2-3 dopredu plánujú presne tak, aby mali tie zásahy a potom je to jasne vidieť hneď. A to je to ďalší, ten veľký prínos, ktorý zase my hovoríme pre to mesto a pre ten štát, že v podstate to není, že to sú ľudia, ktorí sa zrazu dozvedia teraz tie videá, tie hrady, teraz niekoho to nadchne, príde sem, lebo vidí tú hrad, tie ulice, proste je to vysvietené a zrazu to úplne ináč môže fungovať. Takže a toto je na záver toho celého je presne to, čo je ten princíp ďalších obrovskov, je to, že tí ľudia sem prídu, odnesú si spokojný zážitok, vracajú sa z roka na rok, takže ten prínos je rovnaký. Odnášajú si veľké zážitky, prídu sa možno mimo toho len tak proste, lebo videli hrať, chcú sa ísť pozrieť, bežíme, hej, a potom nám trvá pol roka, dokiaľ dokážeme ísť okolo hradu, lebo ide jedna električka každé 3 minúty a teraz, jak sa to stane, keď ráno o 8 to bude zablokované, ale nikto si neuvedomuje to, že keď tých 17 000 ľudí tady prebehne, tak koľko ľudí sa tam vráti, teraz si kúpite lístky a všetko s tým spojené, takže a to sú v podstate tie ešte ďalšie, presne ako Jožo to povedal už na začiatok, benefity a jednoznačne aj to, že vlastne na záver to, čo my prispievame, tak je to v nejakom takej štrukturovanej forme povedané. V zásade teraz to našou hlavnou úlohou je presvedčiť všetkých, že proste to nie sú eventy, ktoré obmedzujú dopravu, ale že to je áno, je to potrebné, lebo to je ten dôvod, prečo je to pre tých ľudí zaujímavé, tá lokácia vždycky rozhoduje. A teraz akože aktuálne napríklad challengeujeme neskutočným spôsobom trasu maratónu na budúci rok, lebo to, čo Peťo hovoril, je teraz vlastne električka z Petržalky, už ide cez Šavko na Kamenné, proste cez celé mesto a pretína nám rovno trasu v strede. Tým, že v Bratislave nemáme žiadne metro, nemáme mimoúrovňové prechody, tak akože to je, ešte sa nikdy nevytrápil za 20 rokov s trasou, tak jak teraz s maratónom, ale už nejaké akože riešenia máme. Ale snažíme sa vysvetliť proste všetkým, že to je jedna vec, ale druhá vec je, že čiže je tam nejaké obmedzenie dopravy, ale druhá vec je, že aj tieto ekonomické čísla, ale potom samozrejme aj to prezentácia toho mesta celosvetová a plus samozrejme ten feeling tých ľudí, že vôbec sa zaoberajú niečím ako športovanie, čo im prináša jednak pozitívnu emóciu, ale aj z pohľadu nejakého zdravotného má veľký význam, preto neviem, Peťo, že či to ešte na tom z tých slajdov. Že toto ešte jedna dôležitá vec, ktorú by sme tiež možno chceli povedať, že aj z pohľadu toho, že kto má pomáhať ekonomicky týmto eventom, tak toto, že možno zdravotníctvo oveľa viacej, ak si myslíme, že šport, alebo ja neviem, ministerstvo športu, teraz máme školstva predtým, alebo akékoľvek iné ministerstvo zdravotníctva, pretože keď tí ľudia budú chodiť na tie eventy a budú zdraví, tak tým pádom sa nevytvára taký nápor na zdravotný systém, tým pádom kvázi štát šetrí takto tie peniaze. Čiže toto je možno tiež ešte taká, že úplne samostatná téma k tomu celému, že vlastne my by sme mali byť primárne zaujímavou adresou pre zdravotnícke organizácie a pre ministerstvo zdravotníctva všetko, čo sa tohto týka. My sme viac zdravotníctvo ako šport. Aj keď zase je to o tom, zo športu prirodzene priniesieme, ale vraciame hlavne aj do zdravotníctva. Ak budete mať niekto záujem, v kľude rád vám dám QR kód a môžete si tu, tam je tá prezentácia, radi vám ju darujeme, môžete si ju zobrať. Takže ďakujem pekne, dúfam, že sme vyčerpali témy a nie publikum. Dobre, no, prezentácia bola vyčerpávajúca, teraz neviem, či bude až čas na otázky, lebo vy ste to tak zobrali obšírne. Ale máme vždycky takýto problém. Aj Spartania, keď prišli, tak tí to pretiahli ešte násobne viac. Však tie informácie, ktoré ste poskytli, boli neskutočne zaujímavé. Ten pohľad vždycky bol len taký marketingový. Teraz vy ste donesli ešte aj zdravotníctvo. Nie každý sa na to takto pozerá, ale dobre, však máme nejaké otázky. Pali, alebo... Či sú nejaké od publika? Tak všetci sa hambia, tak ale máme. Ja sa len opýtam, že hovorili ste o zdravotníctve a versus zdravotníctve versus šport a ja vás vnímam aj ako obrovský event. A ako vidíte nejakú budúcnosť toho tradičného športu, ktorý nevie byť úplne event, lebo má nejakú dlhodobú súťaž. Není možno až tak atraktívny, že ste možno ľudia trošku povedla toho tradičného športu. Tak u nás je jedna základná vec a to je, že
že my vlastne robíme, našim cieľom je spraviť z bežného človeka profi športovca a dať mu ten pocit. Pretože on vlastne celý rok trénuje, on je presne v tom našom pohľade ako ten profesionálny športovec, ktorý trénuje s tým rozdielom, že on ešte musí ísť do roboty. A potom má nejaký vrchol, ktorý chce dosiahnuť. A našou úlohou je vlastne, a to, čo predávame a to, čo sa snažíme hlavne aj partnerom povedať, pretože jasne začali sme niekde o veľkosti hlok, kde akože v prvých mesiac sme, miesto toho, aby sme riešili organizácií, partneri nám vracali, že vymyslím si, čopka má o 2 mm väčšie, ja chcem mať také, Samsung chce mať také, ty chodia, chcem ísť doľava, doprava. Toto dneska vôbec neriešime. To je principiálne ako keby dneska sa bavíme o tom, ako ten partner doniesie ten zážitok a tú emóciu pre tých športovcov. To je primárna vec. Potom je, že sa zapájajú nám presne ako keby organizácie zdravotné, to znamená Dr. Max a ďalší dôvera, ktorí chápu, že už je to tak silný brand, že dokážu, tí ľudia už sa rozhodujú. Hej, my to vidíme v prieskumoch čopky, pretože my vlastne dneska máme zmluvu s ČSOB na 19 rokov do dnešného dňa. Včera si podpisoval na ďalších 7. To znamená, je to niečo, čo podľa mňa ani pán Kmotrík nemá s vlastným klubom tak dlho a my sme s bankou spojení. Tak to znamená, že sme ročne monitorovaný, kontrolovaný nejaké veci. A dneska ten človek, ktorý si ide vybrať účet a je bežec, tak čo, každá banka ide aplikácie, ide veci, všetko smartphone, smart, hej. Teraz čo je ten rozdiel? Ten rozdiel je tá emócia. Oni napríklad veľakrát sa nám stáva práve to, že nám ľudia dneska nepíšu do Bikulu, že máme problém, píšu do čopky. A to je to, čo my potrebujeme, že píšu na infozájom, čo je zobe, že neviem sa prihlásiť, hej. Čiže oni na tým nevidia nás a vidia za tým banku a to je to, čo my chceme. A v čom je tá banka spokojná, lebo oni nás netrestajú za to, že niečo nefunguje. Oni sa povedia, dá sa s tým niečo spraviť? Áno, jasné, ideme ďalej. A druhá vec je, že v tom poslednom preskončení sme boli, že totálne akože šokovaní, že vlastne človek, ktorý je bežec a ide si vybrať medzi jednou a druhou bankou, tak si vyberie ČSOB, lebo je to, jeho tá banka podporuje v tom behu. Zase je to krásne vidieť, ak je to umelec, tak ide do Tatra banky, lebo tá sa vyfuxila. Čiže aj asi 4 roky dozadu vznikol taký trend medzi tými bankami, že vlastne sporiteľne odišla z toho bežeckého sveta, pretože bola v Devine, v Košicách, ale pochopila, že ten čopka je tak silná, tak sa stiahla do iného segmentu, Tatra banka si vybrala umenie, blablabla, či každý má ten tvoj segment, hej, a to je to super pre nás, že tým pádom takto nejak vieme s nimi pracovať. Ja sa ešte opýtam, lebo čo ste spomínali, že ste otvorili DM drogerie Maratón a že ako to rastie. Ono teraz je aj vlastne taký trend, že podporovať ženský, dievčenský šport celkovo. A myslím, že videl som aj prieskumy, kde sa hovorilo, že dobre, mužský segment už nemá kde rásť a že keď sa dá niekde zbierať, tak sú to práve dievčatá a ženy, lebo je to ten trend a aj tie ženy a dievčatá cítia, že si môžu ten voľný čas trošku inač. Čiže je to taký cieľ, hej, že ten ženský segment je potenciál veľký. Je zaujímavý z mnohých dôvodov. Akože celosvetovo mali sme šťastie, že sme boli aj pri viacerých podujatiach v Amerike a vedeli sme sa tam aj s tými ľuďmi, čo tam pripravujú, akože rozprávať o týchto témach. A väčšinou sa to tak aj stane, že čo sa deje v Amerike, tak za 2-3 roky nám prichádza do Európy a potom, Slovensko to kopírujeme za ďalších 5 rokov, ale že proste my sme jak tá vlna posledná, čo dozlieva. A je evidentné, že ten bežecký a taký boom, a hlavne aj po tom covide, že si ľudia uvedomili, že sa potrebujú, musia niečo so sebou robiť, lebo z množstva dôvodov. Tak tu je. To je fakt číslo 1. Je fakt číslo 2, že samozrejme aj behanie, aj cyklistika sú športy a obzvlášť pre chlapov, že si potrebujeme niečo dokázať. A áno, videli sme aj my také, že trošku nám bežci utekli do triatlonu, čiže to bolo také nie všetci, ale proste určitá skupina. Utekli nám do triatlonu a práve tú medzeru vyplňajú a ešte naviac doplňajú ženy. Jednoznačne, že ako my to na ženskom behu vidíme, že to je jediný pretek, čo nám po covide nepadla účasť, že nám padla, že totálne, že z 12 000 prvý rok po covide sme mali 5 000, potom 7, tretí rok sme sa dostali na to, čo bol ženský beh nič, tam sme mali, že 3 000 a aj po covide sme mali 4 000, teraz pred rokom 6, dneska 10 a to som boli dávno vypravený, že ten ženský segment rastie hore. Je to vidieť aj na značkách, že hodne do toho investujú, pretože v konečnom dôsledku si to tak musíme priznať, že veľakrát o tom, že kde sa investuje v rodine, rozhodujú ženy, takže aj tie značky
prirodzene cieľa na to, že aby tie baby boli páčivé, aby boli spokojné. Takže je tam jednoznačné percento, že sa zvyšuje zastúpenia žien na podujatiach. Samozrejme, strašne veľa závisí od toho, že aká je disciplína. A to vidíme aj u nás zo štatistík, že napríklad, že 10-kilometrový nočný beh má 50/50, muži, ženy. Potom je polmaratón, kde je toto, že 30-70, čiže 30% ženy, 70% muži, že jak to je už náročnejšie, proste je to z 1,5 milióna dôvodov časových, fyzických a tak ďalej. A potom je tam maratón, kde to zastúpenie je možno, že 10-90, 15-85. Ale napríklad v Amerike, tým, že zmäkčujú tie celkové limity dobehové, že sa chodí aj, že 7 hodín sa beží maratón, čo už veľakrát je aj polochôdza, tak už to je aj 50-50 tam pomaly. Takže uvidíme, že kde sa to aj u nás do budúcna vyvinie, ale v zásade áno, je vidieť veľký záujem žien o športovanie, také hobby športovanie všetkého druhu. Je to tam totálne cielené aj z našej strany, ako zo strany organizátorov jednoznačne a je to tam jednoznačne vidieť, že to je cielené aj zo strany značiek, ktoré investujú do toho športu. Viete, kde to je vidieť? Ja vám doplním. Absolútne banálna vec. Keď som začal robiť v Euroveji, tak v Euroveji po dobehnutí do cieľa každý šiel do garáže, prezliekol sa, hej, a na tú terasu si sadol znova pekne oblečený. Vyvoňal sa a kto nebol, tak po prípade odišiel domov a vrátil sa. Dneska, a gro žien a veci, si sadne na terasu, dobehnutá, strápatá, ľudia chodia okolo. Super, dala si to. Gratulujem. Nikto nerieši, že má legíny, nikto nerieši, že je čerstvo dobehnutá, alebo neviem čo. Proste sú hrdí na to, že dobehli ten beh a tí ľudia to okolie ich nevníma ako to niečo, čo tam zrazu nesedí to najkrajšie, ale vníma ich ako hrdinku, ktorá to dala. Hej? Lebo ten chlap s tým nemal nikdy problém, ne? Sadneme bez problémov, vyzvujeme ponožky, ne? Hlavne si dáme dole a sedíme, hej? Ale tie ženy s tým mali problém. Teraz to je úplne sa to zmenilo, hej? Že tá hrdosť tých žien, že to dali a pri tom ženskom behu je to vidieť, my to, keď to porovnáme, že 4-kilometrový alebo 5-kilometrový pretek nám bežal zhruba 6 000 báb a 4-kilometrový 4. Teraz ja som stal v cieli a teraz vidím pri šeske, to boli nával emócií. Tam boli baby, 50%, ktoré išli svoj prvý pretek, ktoré s mamou, s babkou, s kamarátkou a úplná emócia. A potom už boli tie desinky, ktoré áno, už majú svoje... Už boli aj naštvaté, že to nedali vo svojich osobákoch, hej, a úplne ten event ináč prežívali. A toto je to, že zrazu tie ženy sa v tých športoch rôznych druhov našli. A im nevadí, že nejsú najkrajšie, už nevadí, že veľa z nich je obezných, ale proste to dali a ich to veľakrát nakopne. Súvisí to asi aj s tým sebavedomím a s tým celkovo, že akože aj muži, ako spoločnosť, že nám pristupujeme. To určite. Neviem, či to teda nepreskočíme. Možno tá druhá otázka, že teda riešite, respektíve máte potrebu influencer marketingu? Tej prvej otázke z toho, čo my robíme, moc nie, pretože práve keď paradoxne akože COVID pomohol v konečnom dôsledku niečomu, tak určite beha bicykel, že to boli vlastne jediné veci, ktoré sa dali cez COVIDu normálne že robiť. Nemohli ste chodiť na nejaké tímové športy, alebo keď takhle na tajňaša. Čiže akože beha bicykel určite, akože, že ten COVID im pomohol. A influencer, áno, máme, ale akože je to veľký challenge. Je to veľký challenge. Môžem to povedať úplne super príklad sme mali teraz pri nočnom behu. Mali sme z Varčiho. Varči sa volá, že? Rúža pre nevestu? Sorry, ja som sa dostal ku nemu k menu a tam som si prečítal príbeh a potom som to skúmal. A tiež sme sa challengeovali. Až nakoniec to skončilo v tom, že sme sa dohodli v rámci tej celej spolupráce, že on mal spoluprácu s nejakou firmou, ktorá vyrábala obleky. A bežal v tom obleku. Ako to bolo úplne najlepšie, super. Že sme vymýšľali 105 000 dôvodov, koľko my mu zaplatíme, on čo chce za to a tak ďalej. A potom sme povedali, že OK, bum, nejak sme sa dohodli, ale že on bežal v obleku a spravil reklamu aj tej firme, že si odbehol ten night run v tom obleku a hneď potom akože išiel do divadla na nejaké predstavenie, super viral, mali sme tuším 300 000 videní, alebo koľko to malo, že bolo to dobré, že akože, ale je to, musí to byť o nápade, musí to byť aj o tom nápade, že musí to byť asi aj pre tých ľudí také uveriteľné, že aj môže to byť len také, že prvoplánovo si. A úprimne, nemáme my v našich rozpočtoch úplne moc peniaze, že by sme mohli, akože máme dosť čo robiť, aby sme tie organizačné, čiže na mňa sa všetci z marketingu jedujú, že nechcem úplne moc dávať na to peniaze, aj keď vidím, že je to potrebné, takže nemáme, no proste my gro tých peňazí do tej organizácie musíme vraziť, takže snažíme sa tak citlivo. Ale áno, akože ako náhle je dobrá príležitosť, tak áno.
Mali sme, není to influencer, ale je to proste známa osobnosť. Mali sme teraz na cyklistike Grega van Avermaeta, olympijský víťaz v cyklistike, víťaz Paríž-Roubaix. Proste akože fakt, že cyklistická super osobnosť 2 roky po skončení kariéry. Strašne nám to pomohlo. Akože aj z takého vôbec, že aj jazdil, aj Super Bowl. A v konečnom dôsledku pred štartom sa ma pýtal, že čo má teda urobiť. Hovorím, tak chod s tými prvými, keď si chceš ozaj zajazdiť, a že nechaj ich potom ten Kamzik to finálne stúpanie vyhrať. A tí chalani potom došli do cieľa, presne tak vyhrali, traja iní a oni povedali, že oni ani nehovorili o tom, že vyhrali, ale oni hovorili o tom, že kokos za ten Gret, ten nám ťahal tú pezinskú babu, potom aj na ten biely kríž nám ťahal, potom nám povedal, že go guys pod Kamzikom a že kokos, teraz zabudol, že vyhral veľké preteky a že tak sa tešil z toho, že mohol s niekým takýmto jazdiť. Tak áno, to sa nám oplatilo. Akože z takéhoto pohľadu určite sa nám to oplatilo. Teraz máme jeden taký sen, že dotiahneme takého jedného nášho slovenského cyklistu do Dubaja, tak uvidíme. No, je to záležitosť najbližších dní. On tam je veľmi populárny, ale akože musíme si dávať na to pozor. Akože tiež, že či máme vôbec, a aby sme to aj rozumne akože investovali. No. Okay. Dobre, na začiatku, jak si povedal, že vieš to natiahnuť veľmi. To je celé. Ale to sa cení. Dobre. Oficiálne rušíme prestávku, dobre? To, že jediný, ktorý dokázal na tlačovke vybiť Jojke Teatrojke baterku, sa musela prerušiť tlačovku a sa napojiť, lebo mali baterku na nejakú dobu a to dokázal vybiť. Proste my s tým 20 rokov to robíme, proste my s tým žijeme, tak ja by som to povedal od rána do večera. Dobre. Sorry. Ďakujeme.